dokonca ani Valentovič ako generálny riaditeľ, ale 11-členná tripartitná komisia, ktorá sedí na každom úrade práce, kde sú zastúpení zamestnávateľia, zamestnanci, vúcka, obce a mesta z toho príslušného regiónu. Takto to isto bolo aj v Bratislave v súvislosti s týmto pánom exekútorom. Ponúkol 85 zhodou okolností, nemám problém, exekútorov takto dostalo podporu. Áno, a prečo nie? Veď vytvorili nové pracovné miesta. Veď ja nevnímam exekútora ako nejaké zlo. Veď on jednoducho plní nejaký zákon. Tu je polícia. Vy kde žijete? Prosím? Vy kde žijete? Ja žijem na Slovensku, len vy ste prázdni, nemáte žiaden obsah, neviete sa sporiť vo veciach liberálno-sociálnych alebo socialistických, ako vy hovoríte. Vráťme sa k tomu. Tu sa budem veľmi rád s vami o týchto veciach baviť. Ale jednoducho vytvorili sa konkrétne nové pracovné miesta. A prečo by nemali? Nerozhodoval o tom Richter, ja som to nepodpisoval. Ale opakujem, zástupcovia zamestnávateľov, aj tých drobných, na ktorých sa vy často obraciate, to rozhodla komisia. My sme to len akceptovali. Tak toto som skutočne nečakal, že vy tu priznáte, že nie je jeden exekútor krutý, ale 85 exekútorov chudáčikov, ktorí potrebujú dotáciu na vytvorenie pracovného miesta. A ešte k tomu v Bratislave, kde prakticky žiadna nezamestnanosť toto bolo celé na celom Slovensku. Toto snáď nie je pravda. Toto snáď, ľudia moji, počujete toto, čo sa tu dozvedáte? 85 súdnych exekútorov dostalo dotáciu na vytvorenie nových pracovných miest, aby tie exekúcie, ktorými ste postihnutí, zrejme ešte hladšie fungovali. Zle máte nastavený systém, keď hovoríte, že to tí regionálni. To som vám vyčítala, keď ste to priniesli do Národnej rady niekedy pred 2 rokmi, že dávate regionálnym bosom moc, ako budú rozhodovať o vysokých peniazoch a budú ich dávať tým, ktorým pôjdu po ruke v tých regiónoch. Keď nad tým nemáte kontrolu nad týmto procesom, pán minister, tak máte zle nastavený systém. To je všetko. Zodpovedáte za to. Veľmi rád by